Ahojte, volám sa Lucia Ridzoňová a som hrdou maminkou trojročného chlapčeka, ktorý je pre mňa tou najväčšou motiváciou v živote. Pracujem ako kuriérka, no vo voľnom čase sa venujem predovšetkým môjmu synovi a tiež pomoci ľuďom, či už pri riešení každodenných problémov alebo pri hľadaní vnútornej harmónie. Som členkou občianskeho združenia Harmónia pre život Lotus 88, ktoré mi v tomto smere veľmi veľa dáva. Popri tom sa venujem aj prírodným produktom TIENS a tradičnej čínskej medicíne, ktoré ponúkam cez sociálne siete. V TIENS som spoznala úžasných úprimných priateľov a práve vďaka ním sa zo mňa stal a stále stáva lepší človek, za čo som nesmierne vďačná. Zaujímam sa o zdravý životný štýl, šport a výživu. Rada plávam, korčujem a voľné chvíle trávim aj turistikou v prírode. Ak sa vám toto video páčilo, poteší ma váš like alebo srdiečko.